ja som si pripravil zase nejaký framework. Už som ho iba nejak symbolicky pomenoval číslo 23, ale už aj neviem, koľký to bol. A rozdelil som si to vlastne do 4 celkov. Najprv by som sa chcel pozrieť na to, čo teraz funguje, potom rozobrať, jak pristupujeme k testovaniu reklám, tak nejak rozobrať trošku do hĺbky Advantage plus Shopping Campaigns a na konci proste trošku niečo k škálovaniu kampaní. Takže najprv, čo funguje. Ja som robil prvú Facebook kampaň v roku 2013, keď ešte bol Ads Manager a Power Editor, vlastne dve miesta, kde sa kampane dali tvoriť. A v podstate to, čo som robil vtedy, tak bol vlastne, a čo som stále bojoval, ako tie kampane budem robiť, tak už nefunguje a robím presne to, čo som si myslel, že nikdy nebudem robiť. Čiže vlastne idem do toho, akéby zjednodušovania účtu a vlastne nechávam to celé na tom Facebook algoritme. Čo tam ostalo ešte z mojich predošlých prezentácií, tak nejak tak by som delil budžetovo kampane. Čiže keby väčšina ide do prospectingu, nejakých 15, ideálne možno 20% do toho middle of the funnelu a už minimum 5 až 10% do remarketingu. Čo som bol taký prekvapený, tak akože v poslednej dobe, že naši, nazvem to, malí klienti spendujú na Facebooku asi tak 1 200 000. Čiže jakoby je tam fakt akože priestor a vidím akože tá hlavná vec auditovania tých účtov je, že spend je fakt malý, čo sa tu dá v Česku a na Slovensku akoby vyskúšať. Keď vediem diskusie so zahraničnými ľuďmi, tak pre nich je malý klient daily spend v UK 25 000 libier, akoby per account. To je pre nich malý klient, takže stále si tu akoby mutíme taký malý rybníček. Čo ma na Facebooku zaujíma? Zaujímajú ma vlastne 3 veci, čo chcem vedieť, aby celá tá správa kampani mala zmysel. Najviac ma zaujíma percentuálny podiel v Facebooku na celkovom revenue, v Gčku. Aby mi to každý mesiac rastlo. Čiže ja vlastne, keď prídem za Facebook špecialistami, otvorím si tento list a zaujíma ma to, aby to každý mesiac bolo vyššie, aby môj vlastne ROAS bol rovnaký alebo lepší. Nič viac nepozerám. A ďalšia vec ešte je, či pokrývam vlastne celý funnel. Vidím tam kampane, kde spendujem a koľko. Ideálny stav pre mňa 90% do akvizície, 10% remarketing. Ale nepracujeme tam s loyalty, čo sú vlastne dlhodobí zákazníci. Aktuálna štruktúra kampaní. Mám 4 kampane. Top of the funnel. Mám niekde, kde už dosahujem ten spend, ten milión, rozdeľujem off above, ale pod miliónom mám to len ako jednu kampaň. A vlastne tento v podstate je jakoby jeden klasický a jedno je to ASCčko, ten Advantage plus Shopping Campaign a jednu kampaň mám na testovanie, ktorú volám Sandbox. Neriešim, čo je ďalší taký akoby vec, ktorú som stále riešil, je nejaký overlap. Neriešim overlap už vôbec. Tak, nejaký bližší popis. Čiže moja hlavná kampaň je TOFová. Mám tam vlastne Campaign Budget Optimization a neriešim tam žiaden cost cap. Idem na highest value. Mám tam 2 až 3 cety a mám v nich vlastne 5 evergreenových reklám. Tie 2 až 3 cety sú interest stacky, lookalike stacky a broad. Druhá kampaň TOFová je vlastne Sandbox testing. Mám to na Adset Budget Optimization a to preto, aby som každú tú iteráciu alebo každú zmenu, ktorú chcem jakoby testovať, mal pokrytú na úrovni Adsetu a nemusel tam vlastne riešiť, aby som si vedel na každý test urobiť custom budget. Mám tam a vlastne tak mám ASCčko a vlastne tieto kampane sa zvyknú duplikovať vtedy, keď jakoby riešim aj nejaké flash sale alebo nejaké krátkodobé akcie. Aby som mal v jednom nejaké stabilné kampane a v druhom jakoby tie rýchlo bežiace
akcie, ktoré proste trvajú týždeň, 2, 3 a podobne. Ten remarketing, ako som povedal, mám spojený vlastne middle of the funnel a bottom of the funnel a tam riešim vlastne, konsolidujem niekedy aj do jedného ECTu všetko. Web, social interakcie, čiže tie ECA, publika, video views a vlastne využívam to hlavne na nejaké akcie a nejaké tie sezónne launche. V krátkosti, keďže teraz je to Social Ads Framework, tak vlastne takto to nejako vyzerá. Už som to síce prezentoval, ale takto to vyzerá pre TikTok. Je to veľmi podobné, čiže mám tam jednu prospectingovú kampaň. Beží mi to zatiaľ aktuálne na TikToku lepšie pod budžetom optimalizovaným na úrovni ECTov. Nastavené na konverzie, takisto 2-3 ECTy. Lookalikey sú akéže niekedy fungujú, niekedy nie, takže je to voliteľné, treba to vyskúšať. A druhá kampaň je vlastne spojený ten middle of the funnel a bottom of the funnel. Jediné, čo treba na TikToku dať v podstate pozor je, že sa tam musí riešiť ten pixel seasoning. Stále ten pixel nefunguje tak dobre ako Facebook. Čiže treba najprv kampane púšťať na najprv view content, tak add to cart, hashtag purchase a na každom mať 1000 eventov, aby sa to vlastne ten pixel nejakým spôsobom naučil. Nebudú vám kampane fungovať, keď ich hneď spustíte na konverzie a na nákupy. Ak by ste mali záujem, tak máme ako guide na to, ako vyriešiť automatický cost import do GA4. Je potreba si updateovať UTM-ka. Myslím, že zatiaľ sme ten guide dávali iba do Kofeinu. Spolupracovali sme čiastočne na tom aj so Standom, takže keby ste chceli, tak mi iba napíšte. Aktuálne to riešime tak, že za nejaký feedback a share. A tak sa dostávam konečne k tomu testingu. Opäť opakujem, vždy testujte overené kreatívy na nové publika a nové kreatívy na overené publika. Čiže ja vlastne v tej sandbox kampani stále vyberám to moje najlepšie fungujúce publikum, čo väčšinou býva ten broad. A čo je akoby ďalšia, jedna z najväčších chýb je to, že sa často púšťajú nové reklamy do bežiacich, akoby dobre fungujúcich kampaní. Ja na Facebooku chcem robiť čo najmenej zmien, čiže preto ja si oddelujem akoby flash sale od evergreenových kampaní, pretože nechcem do nich šáť. Keď mi tam kreatíva funguje, chcem ich postaviť tak, aby tam bežala proste roky. Aby proste som nemusel do nich zasahovať. A práve preto si všímam, že najčastejší prípad je to, že sa pušujú nové kreatívy a nedaj Bože ešte nejaké dvojtýždňové, týždňové akcie do bežiacich kampaní. Jak to riešime na úrovni budžetu? Ja si v podstate vypočítavam budget na ten testing, v podstate na tom, že mám nastavené nejaké KPIčko na úrovni celého projektu, čiže v tomto prípade je to target PNO, má byť 20%, ja ho mám k dnešnému dňu 18,92, vypočítam si vlastne marginal acquisition budget, čiže na deň mám 932 eur, ktoré môžem vyspendovať na čo chcem a stále budem plniť to globálne KPIčko. Vidím tam nejaké predikcie toho revenue do konca mesiaca a každý deň sa to vlastne mení. Takto nejak sledujem to, keď vlastne tie experimenty spustím, ako keď zvyšujem ten ad cost, ako sa to prejavuje na celkovom revenue, čiže niekde v tomto bode sme spúšťali nejaké veľké kampane, pretože jednak, akože často sa aj klienti pýtajú, ako vyhodnocujeme Facebook, ani proste ten pohľad do tej mety, ani pohľad do GAčka, ale proste tam treba riešiť viac tých touchpointov, na čo sa zamerať a sledovať, čo to robí s tým mojim e-shopom. Na testing používame dve metódy. Jedna je iteračná, to je v podstate klasický split test, a druhá je Bayesian test. Ten až tak nepoužívam, ale kedysi sme to akoby, keď sme to nemali dostatok času, tak sme to riešili. V podstate split test je, že ja na úrovni ECTu mám v každom
jeden element, ktorý mením a následne iteračná v tom, že napríklad otestujem 4 banery, je tam jeden víťaz, zoberiem víťaz, nasadím ďalšie 4 texty a idem ďalej. Čiže v podstate tá poučka tej iteračnej metódy je presne aj to, čiže je opakované použitie nejaké funkcie, že v ďalšom kroku sa ako argument funkcie použije výsledok z predošlého kroku. A ten bayesianský test je, že všetko nahodím do jednej kampane, jedného ECETu a nechám, nech ten algoritmus funguje. To je tiež jedna z vecí, ktoré som nikdy nechcel akoby zobrať za svoje a teraz poviem, že fakt ten algoritmus dokáže otestovať. Už nemá zmysel akoby tlačiť na to, keď mi nejakú kreatívu nerozbieha, tak proste on nevidí v tom nejakú príležitosť. Čiže akoby netreba nútiť, aby spendoval. Čiže my sme to predtým riešili tým, že sme tam mali proste ten CBO budget a dávali sme tam minimálne spendy a snažili sme sa, aby sa to nejak rovnomerne rozsypalo na tie jednotlivé kreatívy, ale proste tak to už nefunguje. A práve tak sa dostávam k tomu, že ako riešime tú iteračnú metódu. Mám kampaň. V tomto prípade, vidím, že som tu dal CBO, že asi ten slide vznikol v 2 štádiách, keď som zbieral data. Takto. Mám kampaň. A najnovšie, ako sa nám najlepšie testujú reklamy, je použiť Dynamic Creative Ad. Práve v tom, že vytvorím 4 banery a keď chcem vlastne vybrať víťaza, tak práve preto mi je jednoduchšie to robiť akoby za sebou, ako viem si tam dať aj 4 banery a potom 4 texty, ale tých kombinácií tam bude potom veľa a neviem sa z toho akoby vysomáriť. A určite je potreba si všetky tie výsledky zapisovať a sledujte si hlavne, ako ich Facebook akoby tie jednotlivé varianty spenduje v čase. Pretože keď tam mám 4 banery, tak on začne prvý deň spendovať na prvý, druhý deň na druhý a ide tak ďalej. Čiže treba si to pozerať tú krivku aj v čase. A práve to, čo som hovoril, že ak nespenduje, tak tam nevidí príležitosť. Takto to nejako vyzerá, čiže ja si potom na úrovni breakdownu pozriem jednotlivé vlastne varianty. A čo robím potom, keď idem nasadiť výsledok testu do ďalšieho stageu, tak si nájdem vlastne v tom menu, jak sú reklamy a posty, tak tam si nájdem post ID tej danej kombinácie, ktorú chcem jakoby používať ďalej. Čiže ja si to otestujem a už výsledok, kde mám presne svoj text a tú víťaznú jakoby kreatívu, tak nájdem si to IDčko a už idem cez existing post do všetkých ostatných kampaní. Neviem, či poznáte, viem, že tu budú prednášky aj na AI, ale to len taký krátky tip, neviem, či poznáte Harpu. Harpa oproti ChatGPT je dobrá v tom, že ja idem si napísať, chcem dostať proste všetky texty do reklamy, tak nemusíme k ChatGPT vysvetľovať, mám tu takého klienta s takým webom, predáva toto, ale on si dokáže prečítať celý ten web a rovno mi to napíše. A ja vlastne mu poviem, daj mi 3 varianty, potom vlastne na slajdoch to vidíte lepšie, lebo tu je to dosť malé, tak vlastne a fakt tie texty sú relatívne dobré. Alebo respektíve je to dobrý podklad k tomu. A výhoda a šetrenie času je v tom, že nemusím popisovať to, čo od neho chcem. On si dokáže ten web prečítať sám. Je to iba rozšírenie do Chromu. A ďalšia z jeho funkcie je tá, že si dáte tam, ja neviem, 2-hodinové YouTube video a ona vám to pozrie a napíše, čo z toho videa si máte zobrať. Ďalej. Určite dosť dôležitá vec, keď riešite Dynamic Creative Ad, tak zase dať si pozor na ten budget. Každá varianta by mala dosiahnuť nejakých 50 konverzií. Čiže keď ja idem testovať len nejaké 4 varianty toho grafického baneru, tak mi tam vychádza proste daily budget okolo 6 000 korún. Dosť často sa mi stáva, že klienti sa pýtajú, a koľko budete testovať reklám, koľko budete testovať produktov, tak vždycky odpoviem toľko, koľko nám dáte peniazy. Keby podložiť si to dátami. Ideál je vypnúť ten test, keď tam dosahujete až nejaký 20-násobok vášho target CPA, minimálne 4-násobok. A mať to podložené aj nejakými 10 000 až 20 000 impresiami. Tak akože
jak bolo v predošlom slajde, tak aj tu treba sa zamyslieť nad tým, že koľko tam tých variant chcete mať. Čiže tu je len nejaký jednoduchý výpočet toho, kedy sa môžete, koľko dní vám treba na to rozhodnutie. A tu vidíte, že koľko faktorov do toho vstupuje. A keď ja testujem a mal by som proste presne, stačí iba 5 setov a vlastne iba 4 druhy kreatív, tak už sa mi to akoby znásobuje. Prečo som uviedol tieto dva slajdy, tak hlavný dôvod je ten, že aj u nás sa vypídali kreatívy oveľa skôr, jak by som ich reálne mohol vyhodnotiť. Alebo niečo si z toho vytiahnuť. Tak keďže vlastne majorita tých našich kreatív sú už UGC videá, tak som tu dal nejakých pár metrik a čo vlastne robiť, keď ich dosahujem. Čiže asi to najznámejšie je thumbs-up ratio, tak to je vlastne 3 sekúnd view lomeno impresie. Ideál je 25% plus. Ak dosahujem na 30%, tak to už je keby veľmi dobrá kreatíva. True play je rozdiel iba v tom, že je tam 15-sekundové view, tiež deleno impresie a v podstate ešte 100% view rate. Ako pracovať s tým hookom? V podstate my sme začali robiť to, že predtým sme točili strašne veľa videí. Teraz, keď riešime tú iteračnú metódu, tak pracujeme hlavne s tým, že natočíme jedno video a s ním pracujeme ďalej. Čiže presne preto tu mám tú hook iteration, čiže tú iteráciu hooku. Čiže v prvom rade si napríklad pozerám to thumbs-up ratio a vlastne koľko klikov viedlo k nákupu, čiže click to purchase. Ak mám napríklad nízke thumbs-up ratio, ale vysoké click to purchase, tak vlastne to je ideálny stav, kedy ja mám pracovať len s tým úvodným hookom, čiže tými troma prvými sekundami. Tam je presne, riešim tam nejaké texty. Mám na ďalšom slajde, riešim tam aj ten first frame iteration, čiže riešim to, čo bolo na prvom obrázku. Nie 3 sekundy, ale prvý obrázok. A tam presne vidím, že ono si to viem pozrieť v podstate tým, že si dám video plays lomeno impression a tam dostanem v podstate to, koľko ľudí zaujal ten prvý obrázok. CTAčkovej iterácia je vlastne, sledujem si na úrovni tých 100% video plays rate lomeno CTR-ko, iba outbound. V podstate preto, lebo to CTAčko mám v tých UGC videách až úplne na konci. A nakoniec vlastne landing page iteration. Začali sme riešiť to, že na tie najlepšie produktové stránky sme začali tvoriť nejaké custom landing page. Čiže aby sme si dokázali porovnať to, keď tam mám nejaký PDP, čo je vlastne tá produktová stránka, detail produktu, kategóriu, alebo riešim custom landing page. Malo by to byť akéby v tom skillsete social ads špecialistu. Mal by byť schopný zadať to, ako by ma cieľová landing page mala vyzerať. A tak sa dostávam ku ASCčku a škálovaniu. Niekedy dávno som hovoril, že máme tu dva typy toho škálovania. Je tu vertikálne a horizontálne. Horizontálne je v podstate to všetko, čo robím okolo kreatív. Vertikálne je len práca s budžetom. Ako funguje ten proces? Ako by ste mali pracovať s tými kreatívami? Mám tu nejakú sandboxovú testingovú kampaň, kde riešim tie veci, čo som hovoril na predošlých slajdoch. Tie top kreatívy vlastne, čiže ja si tam dám 4 banery, jeden vyhrá. Dám si tam 4 headliny, jeden vyhrá. Už vlastne s tým víťazním. A tak idem ďalej. A tá reklama, ktorá v podstate jedna vec je tá, aby som nepušol live do mojich evergreenových kampaní. A druhá vec je, že chcem tam vybrať len to najlepšie. Ja to tam pustím, mám tam vlastne kreatíva, ktorá mi tam beží dlhodobo. A následne tam pridám víťaza z toho sandboxu a neriešim to, že vlastne čo sa stane. Bude spendovať na to, čo tam beží dlhodobo. Ale dojde v čase k zmene k tomu, že keď tam presne začne byť vyššie CPM-ko, vyššia frekvencia, tak začne pušovať live toho druhého víťaza. Čiže ja vlastne tú moju evergreenovú kampaň plním novými testami a nechám ten algoritmus, aby ich spustil až vtedy. Keď chcem, že už sa mi tam nezdá, že ich nepustí, tak skúsim, dajme tomu, vypnúť to, čo tam beží dlhodobo, ale nemal by som to robiť. A úplne z tých evergreenových kampaní to best of the best ide do ASCčka. Je chyba, že
ľudia používajú vlastne jednak ASCčko na testovanie, ale dá sa to tak využiť. A ďalšia vec, že tam vlastne dávajú iba akéby karuselové reklamy. V podstate to ASCčko je kombinácia prospectingu a remarketingu. Čiže ja by som mal na úrovni účtu riešiť vylúčenie, alebo respektíve nahrať customer export a vlastne na úrovni accountu si tých existing customer označiť, ukázať mu, že toto sú a vlastne potom pracovať s nejakým percentom, koľko z toho spendu tej kampane chcem venovať na retargeting. Ideál je okolo 20%. Taký nejaký globálny best practice by som to nazval, ale to je presne ďalšia varianta, s čím sa ja môžem hrať. Viete si pozrieť výsledky v breakdowne, to, koľko sú noví zákazníci, to, koľko sú vlastne vracajúci, ale bohužiaľ ten breakdown sa zobrazuje len na tento typ kampane. Takto. Treba si updateovať UTM-ku aj tu, čiže dať si do neho audience. V starších, no vlastne v starých GAčkách to ešte vidno, ale v nových už sa to musí riešiť trošku komplikovane. Čiže, ak som povedal, je to kombinácia prospectingu a retargetingu, nie je to ideálna testing a presne, aby ste z toho vyťažili maximum, tak nasadiť best of the best a ideálne z každého formátu. Čiže mať tam karusel, banner, GIF, slideshow, všetko, ktoré prešlo tými inými kampaňami. Čiže tam ide ten najlepší karusel z Daby a podobne. Dosť dôležitá vec je tá, že ako funguje ten algoritmus a treba to brať do úvahy je, že ak strašne veľa spendujete do top of the funnel, tak on vám bude vlastne z toho ASCčka robiť retargetingovú kampaň. Čiže tam to bude treba regulovať tým vylúčením aj s percentami dole, aby vlastne išlo to jakoby najviac. Ale akoby tie kampane fakt teraz dobre fungujú a na tej jednej kampani sa aj na Slovensku dá spendovať okolo 20 až 30 tisíc eur iba na tom jednom, keď máte dobré kreatívy. A už idem k tým pokročilým veciam. Čo sa stane? ASCčko tlačí iba karusel. A nedá šancu, tu fakt nedá šancu akéby ostatným variantám a práve začnem riešiť to, že segmentovate kampane. Vytváram si ďalšie ASCčka. Jedna kampaň stačí, ideálne tam mať tých 5 až 15 kreatív a jedno ASCčko by malo byť fokusované na produkt alebo na bitku. Ono by aj všetky moje kampane mali byť fokusované na produkt alebo na bitku. A keď chcem propagovať v Facebook účte viac produktov, malo by byť viac kampaní. Ale nemal by som akéby, keď chcete riešiť kategórie, chcete riešiť celý web, tak to by malo byť akéby fokusované v DPAčku a v DABE. Nastavovať už primárne 7-day click, 1-day view už by som vôbec nepoužíval. A v auditoch to už v podstate aj doporučujem tak, že len ten 7-day click. No a v podstate ASCčko is the new performance max. Podľa mňa je to, akoby principiálne sa snažia robiť niečo to, čo Google. A ako by som to mal škalovať, tak v podstate mať evergreenové ASCčko, produktové ASCčko, jak som hovoril, vyskúšať si to aj na creative testing, potom po druhoch kreatív, ale v podstate je to fakt na hodiny a hodiny času, čo by sa o tom dalo povedať. No a na to sme vlastne my pripravili nejaký masterclass, ktorý budeme riešiť, tak, ktorý sa ešte dovtedy určite zmení. Tak rád by som vás pozval, ak budete mať záujem, tak môžete si dať, budeme vás informovať. Ale snažíme sa ísť teraz v podstate do hĺbky s tým a vyťažiť z toho maximum, v podstate z toho ASCčka. A to je za mňa všetko.